Slovo advent pochádza z latinského adventus a znamená príchod. Advent je obdobím, kedy sa kresťania pripravujú na príchod Ježiša Krista a duchovnej príprave na Vianoce. Symbolom adventného obdobia je veniec so štyrmi sviecami. Adventný veniec, ktorý je opäť na námestí v Krásne nad Kysucou, slávnostne rozsvietili a požehnal ho v dekan farnosti svätého Ondreja Apoštola Marián Vojtek. Tak ako každý rok, už po niekoľko rokov, aj pred mestom, pred mestským úradom, sme požehnali adventný veniec, aby aj takýmto viditeľným spôsobom tu na námestí ľuďom pripomínal blížiaci sa príchod narodenia Spasiteľa Ježiša Krista. Adventný veniec je symbolom práve tohoto príchodu, toho očakávania, ktoré teraz prežívame a v takejto dobe, dneska trošku takej inej, ako bolo po iné roky, ale predsa možno o to viacej potrebujeme nádej a vieru, ktorú dáva Spasiteľ, ktorý prichádza, ktorý túži byť v našich srdciach. Takže preto aj tento adventný veniec, ktorého svetla budeme postupne zapaľovať, je takouto nádejou pre nás, aby sa zapaľovalo aj svetlo v našom srdci. Svetlo viery, svetlo lásky, podľa príkladu Pána Ježiša Krista. Každý z nás by mal plamene mieru, viery, lásky a nádeje udržiavať neustále zapálené. Tak ako je zvykom, v meste sme zasvietili adventný venec pre všetkých kresťanov, ale aj návštevníkov. Dneska si viacerí doma zapálili prvú sviecu, ale niektorí nemajú adventný veniec a toto je adventný veniec pre všetkých kresťanov, aj tí, čo nemajú doma, aby si pripomenuli, že za chvíľu budú Vianoce, že sa narodí Ježiš Kristus, ale aj tým, že sme dneska zapálili prvú sviecu mieru, aby sme si začali pripravovať duši ten mier popisný, nie len ten tam želám tým ľuďom, ktorí majú vojnu, aby mali mier, ale aj v duši, aby si každý urobil mier. Ja verím, že aj pri druhej sviece, ktorá symbolizuje vieru, že si spomíneme na Ježiša Krista, na naše kresťanstvo a že sa budeme takto ako kresťania správať a takisto, keď sa bude zasvecovať ďalšia svieca lásky, takže si ľudia uvedomia aspoň v tomto predvianočnom zhone a v tomto období predvianočnom, že tá láska nielen medzi partnermi, ale aj medzi ľuďmi je potrebná, aby sme si jeden druhého vážili. A tá posledná svieca, ktorá symbolizuje nádej, že všetky tieto sviece, ktoré sú a ktoré symbolizujú pekné vlastnosti, tak na konci je nádej, a ktorí by ju náhodou nemali, aby sme mali nádej. V tomto možno ťažkom období, možno tí, ktorí sú chorí, aby mali nádej, že sa vyzdravia, tí, ktorí nemajú zamestnanie, že ho dostanú, ale aj nádej, že v tomto možno takom pochmúrnom čase a možno zlom, kde je spoločnosť rozdelená, aby si každý zachoval nádej, že bude lepšie, že pominú možno aj tieto problémy, či už sú to zdravotné, tieto choroby, ale že budeme mať nádej na lepšie obdobie, na lepšie vzťahy medziľudské, lebo urobiť zlo jeden druhému je asi oveľa ľahšie, ako urobiť dobro. Aby sme mali nádej, že ľudia si začnú robiť dobro medzi sebou, že v Krásne budeme mať práve takýto vzťah, naša komunita mestská bude mať vzťah, nádej, že ľudia si to uvedomia a bude sa nám tu lepšie žiť. Takže prajem všetkým, aby sa pri zasvecovaní týchto svieci nielen mali pri srdci, ale aj dávali ich vonku medzi sebou navzájom. Kým počas bežného roka by sme o prítomnosti či neprítomnosti anielov mohli dlho a zaujímavo diskutovať, nadchádzajúce obdobie túto otázku načisto zmetie zo stola. Pretože na blízkosť anielov práve v čase Vianoc sa dá pozrieť aj z inej stránky. Preto si Kysucké múzeum, organizácia v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja, v spolupráci s Centrom sociálnych služieb Čadca Horelica,
s Centrom sociálnych služieb Slniečko Oščadnica, s Centrom sociálnych služieb Fantázia v Kysuckom Novom Meste, s Centrom pre deti a rodičov Bytča Horný Kelčov, so Spojenou školou svätého Jozefa v Turzovke, so Špeciálnou základnou školou v Čadci, s Občianskym združením Stružilka v Čadci a s Centrom pre deti a rodiny v Bytči pripravilo pre návštevníkov výstavu Aniel, symbol Vianoc. Pozývame širokú verejnosť do Kysuckého múzea, kde sme pripravili pre návštevníkov pri príležitosti blížiacich sa najkrajších sviatkov v roku, a to Vianoc, takú zaujímavú výstavu, ktorá je pripravená v spolupráci so sociálnymi zariadeniami z Kysúc. Vystavujú sa tu práce týchto klientov. Je tu celkom vystavených 92 nádherných prác. Táto výstava sa nesie pod názvom Aniel, symbol Vianoc. Môžete tu vidieť anielikov pripravených z papiera, namaľovaných a z rôzneho materiálu, a ktoré sú označené čísielkami a môžete si za nich zahlasovať na našej facebookovej stránke. O tom, že anieli patria spomedzi všetkých nehmotných a duchovných bytostí k tým najobľúbenejším, svedčí aj to, že sa na výstave nachádza 92 jedinečných prác zachytávajúcich tento symbol Vianoc v rôznych veľkostiach, tvaroch a farbách. Okrem výtvarných prác výstavu tvorí aj predajná časť, ktorá ponúka krásne dekoratívne predmety, vyzdvihujúce vieru v anielov ako v čisté duchovné bytosti, ktoré sú láskyplné, nikomu neublížia, chápu reč srdca, upokojujú myseľ, vnášajú nádej a silu do života. Nepremeškajte možnosť a príďte si do 31. januára 2022 užiť magickú atmosféru anielských Vianoc do priestorov Kysuckého múzea. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vitajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Touto časťou budem pokračovať o ďalších prijatých legislatívnych zmenách a opatreniach. Epidemiologická situácia je kritická a bol preto zavedený dvojtýždňový lockdown pre celú Slovenskú republiku. Uznesením číslo 695 z 24. novembra 2021 vláda Slovenskej republiky vyhlásila dňom 25. novembra 2021 na obdobie 90 dní na postihnutom území, ktorým je celé územie Slovenskej republiky, núdzový stav. Zároveň bola uvedeným uznesením vlády s účinnosťou od 25. novembra 2021 na území Slovenskej republiky obmedzená sloboda pohybu a pobytu zákazom vychádzania od 25. novembra 2021 v čase od 5. hodiny do 1. hodiny nasledujúceho dňa, a to do odvolania najneskôr však do 9. decembra 2021, teda na 15 dní. Z prezentácie s prehľadom opatrení na stránke korona.gov.sk vyplýva, že k prehodnoteniu dôjde po 10 dňoch a pri zhoršení situácie sa opatrenia predĺžia a pri zlepšení situácie dôjde k uvoľňovaniu opatrení pre zaočkovaných. Zároveň sú dané výnimky zo zákazu vychádzania, ktorých stručný prehľad je nasledovný. Ide o nákup nevyhnutných životných potrieb v najbližšom obchode, a týka sa to potravín, liekov, drogerie, obuvy, krmiva pre zvieratá, pohonné hmoty, nákup novín a tlačovín. Ďalej nevyhnutné služby sú povolené ako okienkový predaj gastroprevádzok, výdajne e-shopov, pošta, banky, poisťovne, čistiarnia, práčovne, autoservisy a technické kontroly, STK, kľúčová služba optiky, servisy telefónnych zariadení, kúpele zo zdravotných dôvodov, ako i služby advokátov, notárov, súdnych exekútorov, správcov konkurzných podstát, mediátorov, dražobníkov, rozhodcov a i znalcov a tlmočníkov.
Ďalej cesta do a zo zamestnania s potvrdením od zamestnávateľa. Tiež cesta na a z očkovania a testovania na COVID-19. Výnimka je tiež cesta do a z jaslí a škôl, vrátanie z prievodu. Cesta na účel pobytu v prírode, vrátanie individuálneho športu v rámci okresu. Tiež pohreb blízkej osoby, uzavretie manželstva, krst, cesta za účelom starostlivosti o blízku osobu, ak je na to odkázaná, a za účelom zdravotnej starostlivosti, a to aj pre doprovod blízkej osoby. Výnimkou je tiež venčenie psa alebo mačky do vzdialenosti 500 metrov od bydliska a cesta na účel starostlivosti o hospodárske zvieratá alebo cesta na účel poskytnutia veterinárnej starostlivosti. Výnimka je tiež na vycestovanie do zahraničia a cestu späť pri návrate zo zahraničia. Ďalej je cesta dieťaťa a jeho sprevádzajúcej osoby za rodičom alebo osobou, ktorá má právo styku s dieťaťom, tiež vo veci striedavej osobnej starostlivosti alebo cesta realizovaná na účel stretnutia sa s dieťaťom po dohode rodičov a cesta späť. Výnimkou je tiež zdravotná vychádzka osoby staršej ako 65 rokov alebo zdravotne ťažko postihnutej osoby. Rovnako výnimka je na cestu na pojednávania a iné úkony na orgány verejnej moci, na vykonanie pracovného pohovoru, výberového konania, prijímacieho konania alebo uzavretia pracovnej zmluvy alebo inej obdobnej zmluvy. Výnimkou je aj vychádzka osoby s dieťaťom do vzdialenosti 1000 metrov od bydliska. Rovnako výnimka platí aj na individuálnu návštevu kostola, cestu späť z rekreácie, z nehnuteľnosti určenej na rekreáciu a výnimkou je tiež cesta na účel individuálnej rekreácie alebo rekreácie členov spoločnej domácnosti do vlastnej nehnuteľnosti. S účinnosťou od 25. novembra 2021 v rámci vyhláseného núdzového stavu sa tiež zakazuje zhromažďovať sa v počte nad 6 osôb, okrem osôb žijúcich v jednej domácnosti. Vážení televízni diváci, týmto táto časť právnického okienka končí. Ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa pri nasledujúcej časti právnického okienka Kysuckej televízie, ktorá bude o ďalších prijatých legislatívnych zmenách a opatreniach. Dovtedy, dovidenia. Stredná odborná škola drevárska a stavebná v Krásne nad Kysucou je svojím postavením výnimočná. Je jedinou svojho druhu nielen v regióne Kysúc, ale aj v pôsobnosti celého Žilinského samosprávneho kraja. Stredná odborná škola drevárska a stavebná v Krásne nad Kysucou aj v dnešnej modernej dobe ponúka výuku tradičných remesiel, ktoré sú žiadané na trhu práce. Či už je to stolár, čaludník, murár, maliar, tesár, operátor drevárskej námitkárskej výroby, operátor stavebnej výroby, manažer v drevárstve a námitkárstve alebo ochrana tvorba životného prostredia. Nečudo, že je o ňu stále veľký záujem. Ak si u deviataci základných škôl vyberú, určite je to správne rozhodnutie. Myslím si, že uplatnenie v praxi je veľmi veľké, pretože sami všetci vieme, že tých odborníkov je málo. A je ich čím ďalej, tým menej. Murár s výučným listom, ale i operátor stavebnej výroby s maturitným vysvedčením si bez problémov postaví svoj vlastný dom. Veď v tejto škole ho učitelia na to pripravia, či už po teoretickej, ale i praktickej stránke. Samozrejme, získa prehľad aj o nových materiáloch a technológiách. Absolvent našej školy dokáže si ten dom postaviť od samého základu. To znamená, že dokáže si vymurovať steny, dokáže si urobiť omietky, dokáže si obložiť stenu, dokáže si vydlažiť, dokáže si urobiť sadrokartónové konštrukcie, pretože všetky tieto veci sa v týchto odboroch učia. Poďme sa teraz pozrieť do stolárskych dielní.
Žiaci pod dozorom majstrov dokážu vyrobiť nábytok, za ktorý by sa nemusel hanbiť ani profesionál. V rámci tematického plánu sa podieľajú na produktívnych prácach, to znamená, že príde nejaký zákazník, objedná si, ja poviem príklad, výroba dverí, výroba postele, výroba skrine. Toto tí žiaci vlastne vyrobia a ten zákazník si ten výrobok zoberie. Ako keby prišiel do hociakej inej firmy ako na zákazku, tak toto sme my schopní akože urobiť a tí žiaci majú takéto zručnosti, že dokážu to zarobiť. Konečnú podobu sedačkám či stoličkám potom dokáže dať čalúnik. No a o to, aby takéto pekné kusy nábytku vynikli vo svojom prostredí, sa vedia postarať maliari. Popri študijnom odbore operátor drevárskej a nábytkárskej výroby chlapcov, ale aj dievčatá láka nový odbor so zameraním na manažment v drevárstve. Udržiavajú pritom krok s modernou dobou. Žiaci sa v predmete grafické systémy naučia programovať CNC stroje pomocou postprocesora. Program, ktorý používajú, sa volá Aspire. A od vlastných návrhov až po konečnú výrobu si vedia pripraviť výrobok. V ponuke školy je aj študijný odbor, ktorý má v súčasnosti naozaj veľký význam. Je určený pre tých, ktorým záleží na budúcnosti našej planéty. A to technológia tvorby a ochrany životného prostredia. Počas teda školy sa zoznamujú so zložkami životného prostredia, ktoré analyzujú, monitorujú, hodnotia, sledujú a navrhujú opatrenia. A tie zložky konkrétne je to voda, pôda, vzduch, na ktoré sme zameraní. Už pri záverečných skúškach či maturitách sem prichádzajú zástupcovia rôznych firiem, aby si vyhliadli šikovných absolventov. Oslovujú nás už firmy, aby mohli prísť s nami komunikovať, lepšie povedané komunikovať s tými žiakmi, aby s nimi porozprávali a potom si ich zobrali vlastne, alebo teda respektíve im ponúkli prácu vo svojej firme. Tento fakt najlepšie svedčí o tom, že Stredná odborná škola drevárska a stavebná, ktorá sídli v Krásni nad Kysucou, má svoje dobré meno.